Vitajte na kanáli Promoteus Slovensko. Billa Premium Prosecco Superior DOCG Extra 3 je v akcii za 9,99 €. Billa Premium hovädzí steak zo sviečkovej je teraz v akcii za 3,85 €. Billa Premium Fouet Iberico je teraz v akcii za 2,49 €. Billa Premium Prosciutto Crudo s hľuzovkami stojí 2,99 €. Billa Premium Vintage Cheddar je teraz v akcii za 4,29 €. Billa Premium Rezy sú teraz v akcii za 1,99 €. Billa Premium krevetové krúžky s koktajlovou a čili omáčkou sú v akcii za 6,99 €. Billa Premium Gingerbread Dessert stojí v akcii 1,79 €. Billa Premium Truffles sú v akcii za 2,69 €. Billa Premium mandľové sušienky sú v akcii za 2,49 €. Billa Premium čipsy sú v akcii za 1,99 €. Billa Premium vianočné semolajnové cestoviny sú v akcii za 1,19 €. Billa Premium Aceto Balsamico di Modena aj je teraz v akcii za 3,49 €. Billa Premium čerešne v likéri Cipouro sú v akcii za 4,49 €. Billa Premium paradajková omáčka z Cherry paradajok je v akcii za 2,15 €. Billa Premium pomaranče zo seví ovocná nátierka stojí 2,49 €. Billa Premium Prosecco DOC je teraz v akcii za 9,99 €. Ak sa vám naše videá páčia, dajte like, zdieľajte ich a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Takto vám neujdu najnovšie akcie a zľavy.